tomto videu sa budeme zaoberať, ako postupovať pri výklade horoskopu. Prvý krok je skúmať ascendent a jeho vládcu. Napríklad Jules Verne mal ascendent v blížencoch a keďže v blížencoch vládne Merkúr, tak Merkúr je vládcom ascendentu. Ascendent nám hovorí o povahe toho človeka, to znamená, že aký je, aké má vlastnosti, aké má vlohy. V prípade Verneho blíženci hovoria o tom, že bol komunikatívny, zvedavý, rozumovo založený. Merkúr ako vládca ascendentu v tomto horoskope symbolizuje Verneho. Čiže Merkúr je on a ostatné planéty môžu byť aj iní ľudia v jeho živote. Musíme skúmať, aká to je planéta, ten vládca. Čiže v tomto prípade je to Merkúr, čo je tá planéta komunikácia a myslenia. Čiže Verne bol merkurický typ. Potom skúmame, že v ktorom dome sa nachádza. V prípade Julesa Verneho je to 9. dom. A 9. dom je o štúdiu, cestovaní a filozofii. Pýtali by sme sa teda, čím žil alebo kde žil Verne. A keďže Merkúr ako on je v 9. dome, čo je štúdium a cestovanie, tak môžeme povedať, že žil cestovaním, čiže dajme tomu, že viacej cestoval ako nejaký priemerný človek. A žil štúdium, čiže dajme tomu veľa študoval, čo je vlastne aj pravda. On vlastne nielen študoval, ale aj učil cez svoje romány. Čiže keď ste niekto čítali Verneho, tak ste pravdepodobne narazili na všelijaké vedecké fakty, ktoré do svojich románov zvykol dávať. Keď si to teraz porovnáme s iným horoskopom, to je horoskop Toma Hanksa, ktorý má ascendent v Páne tiež vládne Merkúr, čiže aj Tom Hanks je merkurický typ, ale jeho Merkúr nie je v 9. dome, ale v 11. dome, čo je oblasť priateľov a kolektívu, čiže by sme sa spýtali, čím Tom Hanks žije, a tak žije priateľmi a kolektívom. Druhý krok pri výklade horoskopu je sledovať rohové domy, to znamená 1., 10., 7. a 4., či tam sú nejaké planéty. Rohové domy symbolizujú oblasti, ktoré sú najdôležitejšie, čiže prvý dom symbolizuje toho človeka samotného a jeho život a zdravie, 10. dom jeho povolanie, 7. dom jeho partnerské vzťahy a 4. dom domov a rodinu. Planéty v rohových domoch sú silnejšie, intenzívnejšie, čiže zasahujú viacej do života toho človeka. A najdôležitejší z týchto rohových je 1., potom 2., najdôležitejší je 10., potom 7. a 4. Čiže keď je nejaká planéta v 1. dome, pôsobí veľmi intenzívne a keďže 1. dom symbolizuje toho človeka samotného, jeho povahu, tak tá planéta má na to veľmi silný vplyv. Čiže keď má napríklad niekto Venušu v 1. dome ako Cameron Diaz, tak bude pravdepodobne milý a láskavý a bude mať aj zmysel pre krásu. Čiže tá planéta v 1. dome dáva aj vlohy, v tomto prípade vlohy na umenie. 1. dom nie je len povaha, ale aj telo. Čiže tá Venuša v 1. dome dáva aj krásu tela. 1. dom symbolizuje aj celkovo život a osud toho človeka, čiže keď tam má niekto dobrú planétu, ako Venuša je dobrá planéta, alebo Jupiter je tiež dobrá planéta, tak aj celkový osud toho človeka bude lepší. A podobne to je, ak je tam Mesiac alebo Slnko v tom 1. dome. Ale keď je tam Saturn alebo Mars, tak to môže robiť problémy, pretože Saturn s Marsom sú škodcovia, čiže takto má škodca väčšiu silu škodiť tomu človeku. A to je hlavne vtedy, ak je Saturn v 1. dome v nočnom horoskope a Mars v 1. dome v dennom horoskope. Ak niekto nemá planéty v 1. dome, prejdeme na 10. dom, či tam má nejaké planéty, či v prípade Julesa Verna mal tam Venušu. A keďže Venuša je planéta umenia, tak to odkazuje na jeho umeleckú kariéru. Zasa platí, ak je v 10. dome dobrá planéta, ako v tomto prípade je to Venuša, ktorá je navyše v rybách povýšená, tak aj tá kariéra je lepšia, čiže sa mu tam darí, zažije tam úspech a uznanie. Podobne pozitívne na kariéru to je, ak je v 10. dome Jupiter, čo je druhý dobrodej, hlavne cez deň, ako je to v horoskope Drew Barrymore. Tento Jupiter je navyše v rybách, kde je doma, takže o to lepšie to je. Tiež je veľmi pozitívne, keď je Slnko v 10. dome a potom, keď je Mesiac v noci v 10. dome. Ak sú ale škodcovia v 10. dome, hlavne Saturn v noci a Mars cez deň,
tak to prináša problémy do povolania. Čiže ako to bolo napríklad v horoskope Muhammada Aliho. Čiže on tu mal Saturna aj Marsa v 10. dome, aj keď Saturn je väčší škodca, pretože bol narodený v noci a mal teda problémy v tej kariére, napríklad keď mu odobrali licenciu boxovať. Ďalej od 10. domu sa presunieme k 7. domu a postupujeme podobne. Čiže pozeráme, aké sú tam planéty, či sú to dobrodejovia alebo škodcovia, či sa mu bude v tej oblasti dariť, alebo či tam narazí na nejaké prekážky a problémy. A potom postupujeme ďalej k 4. domu, čo je domov, rodina. Tieto planéty v rohových domoch nepôsobia len v rámci tejto oblasti, ale pôsobia aj celkovo na osu toho človeka. Čiže keď má niekto v rohovom dome nejakú dobrú planétu, tak to celkovo prospieva osudu alebo životu toho človeka. A naopak, keď tam má nejakého škodcu, tak ten škodca mu celkovo škodí. Ak je ale škodca v dobrom stave v rohovom dome, tak až tak neškodí, alebo dokonca môže priniesť niečo pozitívne, ako to máme v horoskope Margaret Thatcherovej. Čiže tu je Saturn v 1. dome, ale keďže bola narodená cez deň, tak ten Saturn až tak neškodí, a keď má navyše sextil od Jupitera, tak potom môže pôsobiť aj pozitívne. Ale ten Saturn má stále vplyv na povahu, nie náhodou bola prezývaná železná lady. Tretí krok pri posudzovaní horoskopu je pozrieť sa, kde sú dobré a zlé planéty, kde sú dobrodejovia a škodcovia v horoskope. Čiže prvé sa musíme pozrieť, že či je človek narodený cez deň alebo v noci. Čiže napríklad Jules Verne bol narodený cez deň, pretože slnko bolo nad obzorom, keď sa narodil. A keď je človek narodený cez deň, tak jeho hlavný škodca je Mars. Čiže v denných horoskopoch pozeráme, kde sa nachádza Mars, a to je tá najhoršia planéta. V nočných horoskopoch pozeráme, kde sa nachádza Saturn, a to je tá najhoršia planéta. Takto dokážeme ľahko identifikovať najväčšiu slabinu toho horoskopu, čiže pozrieme sa, kde sa ten škodca nachádza v ktorom dome, aký má ten dom význam, čiže napríklad tu sa nachádza Mars v 7. dome a 7. dom je oblasť manželstva alebo nepriateľov. Čiže Mars do tej oblasti prináša nestabilitu a konflikty, a keď je človek narodený v noci, pozrieme, kde je teda ten Saturn, a ten Saturn v tej oblasti, v tom dome, robí to, že sa človek nevie pohnúť, že sa tam akoby zasekne. Ten škodca v dome sa potom prejavuje ako nejaká udalosť v živote toho človeka. Čiže napríklad v horoskope Julesa Verna ten Mars v 7. dome sa prejavil tak, že ho postrelil jeho synovec a trafil ho do nohy a potom krýval na tú nohu. Čiže 7. dom symbolizuje otvorených nepriateľov, keď tam má niekto Marsa cez deň, tak priťahuje konflikty a nebezpečenstvo. A keď to viacej študujeme, tak Mars sa nachádza v Strelcovi, ktorý symbolizuje nohy, a práve do tej nohy bol trafený, a Mars navyše vládne 6. domu, čo je oblasť chorôb. Čiže vlastne ten útok spôsobil ten problém s tou nohou. Ďalší príklad je tu horoskop Johnnyho Deppa. Čiže keby sme chceli identifikovať jeho najväčšiu slabinu, tak by sme postupovali tak, že keďže je narodený cez deň, musíme sa pozrieť na Mars. A keďže ten Mars sa nachádza v 2. dome, to je oblasť financií. Čiže ten Mars tam prináša nejaké problémy, či už sú to finančné spory alebo veľké výdavky. Ale okrem toho, že Mars je v 2. dome, čo sú financie, aj vládne iným domom, čiže vládne 4. a 9. domu. 4. dom je domov, rodina a bývanie. Čiže to sa prejavilo tak, že sa jeho rodičia rozviedli a že sa často sťahovali. To znamená, že nestačí pozrieť, v ktorom dome sa nachádza ten škodca, ale aj ktorým domom vládne, a všetky tie oblasti budú oveľa náchylnejšie na nejaké problémy. Keď sa vrátime k horoskopu Muhammada Aliho, hovoril som, že ten Saturn je hlavný škodca, ktorý tu prináša nejaké problémy do oblasti kariéry. A keď sa pozrieme, že ktorým oblastiam vládne, čiže vládne 7. a 6. domu. Čiže keď zoberieme len 6. dom, že je oblasť chorôb, tak vlastne ten jeho zdravotný stav, tá jeho choroba mu potom bránila pokračovať ďalej v kariére. Samozrejme aj v prípade, keď je niekto narodený cez deň, nepozeráme sa len na Mars, ale aj na Saturn, pretože Saturn je stále Saturn aj cez deň a stále má tendenciu škodiť, hoci nie až tak, sú to prekonateľné prekážky, ako vidíme v horoskope Johnnyho Deppa. Saturn je v 7. dome, čo sú partnerské vzťahy, manželstvo, kde zažíval problémy. Tiež sa môže stať, že hlavný škodca je v dobrom stave.
Čiže napríklad, keby v horoskope Johnnyho Deppa Mars nebol v Páne, ale bol by v Škorpiónovi doma, alebo by bol povýšený v Kozorozcovi, alebo by bol doma v Baranovi, a prípadne keby ten Mars mal ešte nejaký dobrý aspekt od Jupitera alebo od Venuše, tak potom by sa pravdepodobne tie problémy až tak neprejavili, alebo by sa ten problém prejavil, ale rýchlo by sa vyriešil. Tým chcem len naznačiť, že ten výklad horoskopu nie je schematický a je potrebné zvážiť viacero vecí skôr, ako človek spraví nejaký konečný úsudok. Tak ako sme pozreli škodcov, pozrieme aj dobrodejov, čiže dobrodejovia sú Jupiter s Venušou. Jupiter je hlavný dobrodej cez deň, čiže keď je slnko nad obzorom. Venuša zase v noci, keď je slnko pod obzorom. Čiže keď sa niekto narodí v noci, pozrieme sa, kde sa nachádza Venuša. V horoskope Brada Pitta sa nachádza Venuša v 2. dome, čo je oblasť financií, čiže mu to zjavne finančne prospieva, ale zasa musíme pozrieť, ktorým domom vládne, čiže Venuša vládne napríklad 11. domu, čo sú priatelia, čiže pravdepodobne má dobrých priateľov. A môžeme to aj skombinovať, že Venuša symbolizuje priateľov, sú v dome financií, čiže je to dobrý vplyv priateľov na financie. Zase keď je človek narodený cez deň, pozeráme, kde je Jupiter, čiže napríklad v horoskope Warrena Buffetta Jupiter sa nachádza v 8. dome, čo je spoločný majetok, a to je vlastne oblasť, ktorej najviac profituje. Jupiter navyše vládne 4. domu, čo sú nehnuteľnosti, čo naznačuje aj možné zisky z nehnuteľností. A keďže Jupiter je v Rakovi povýšený, tak to zvyšuje hodnotu tých vecí, ktoré môže získať. A zasa platí, že aj keď je človek narodený cez deň a hlavný dobrodej je teda Jupiter, pozeráme predsa len aj na Venušu, aj keď nie ako hlavný dobrodej. A v prípade Warrena Buffetta Venuša je v 11. dome, čo je oblasť priateľov a kolektívu, čiže tam pravdepodobne zažíva niečo pozitívne. Hlavne keď je Venuša navyše v dobrom stave, čiže v tomto prípade je Venuša vo váhach, kde je doma. Čiže tá Venuša, ona prospieva skôr tak, že prináša radosť do tej oblasti, a Jupiter skôr prináša príležitosti, otvára možnosti. Ako 4. krok pri výklade horoskopu môžeme pozrieť, kde sa nachádzajú svetlá, to znamená slnko a mesiac. V prípade denného horoskopu sa pozeráme na slnko, v prípade nočného horoskopu sa pozeráme na mesiac. Slnko a mesiac majú skôr všeobecný význam, čiže hovoria o osude ako takom, či sa človeku celkovo darí, alebo naopak. Ideálne je, ak to hlavné svetlo, čiže slnko cez deň alebo mesiac v noci je v rohovom dome, a to celkovo zlepšuje osud a úspech toho človeka. Ďalej, aj keď sú svetlá v 11. alebo 5. dome, je to veľmi dobré, pretože sú to pozitívne domy. Napríklad v horoskope Cameron Diaz je mesiac v noci v 11. dome a navyše je povýšený a v sextile na Venušu, čiže nie len, že je v dobrom dome, ale aj v dobrom stave. A to má celkovo pozitívny vplyv na jej osud a úspech v živote. Ďalej pre slnko je dobrý aj 9. dom, pretože tam sa raduje, a pre mesiac v noci je dobrý 3. dom, pretože tam sa raduje on. Okrem domu potom pozeráme, aké má mesiac v noci alebo slnko cez deň aspekty, čiže napríklad v horoskope Brada Pitta tu máme tesnú konjunkcie Venuše s mesiacom a vieme, že Venuša je dobrodej, čiže to celkovo prospieva tomu osudu. Čiže keď má svetlo priaznivý aspekt od dobrodeja, čiže od Venuše alebo Jupitera, alebo konjunkciu od nich, tak je to celkovo pozitívne na ten osud. A naopak, keď má disharmonický aspekt od škodcu, čiže od Marsa alebo Saturna, alebo je v konjunkcii, tak potom je to celkovo nepriaznivé na osud. To, čo potom zhoršuje celkový osud, je, ak je to hlavné svetlo v nejakom zlom dome, a najhoršie domy sú 12. a 6. Čiže to potom zhoršuje ten celkový osud človeka. Potom pre pokročilejších astrológov v tomto bode môžu použiť vládcov triplicity vládnuceho svetla. V tomto videu to nejdem teraz rozoberať, je to trošku zložitejšie, ale na mojom kanáli, keď to niekoho zaujíma, nájde video, kde to vysvetľujem. Čiže tieto prvé 4 kroky sú skôr také všeobecné, čo môžete pozerať v podstate v každom horoskope. Ale keď za vami niekto príde a chce rozobrať horoskop, tak väčšinou má nejakú otázku. Čiže niečo toho človeka trápi, niečo chce vyriešiť, je zvedavý na niečo v tom horoskope. Čiže na to sa môžete potom zamerať v tom ďalšom kroku. Čiže keď sa niekto bude pýtať na povolanie, tak sa budete pozerať hlavne na 10. dom. Keď
Keď sa niekto bude pýtať na vzťahy, tak sa budete pozerať hlavne na 7. dom. Keď sa niekto bude pýtať na bývanie, tak sa budete pozerať na 4. dom. Keď na deti, na 5. dom, na zdravie a choroby, na 6. dom a tak ďalej. Čiže v tom dome sa pozriete, či tam je nejaká planéta, čo sme už vlastne aj rozoberali. Ale musíte sa pozrieť aj na vládcu toho domu, čiže napríklad v tomto prípade vládca 10. domu je Jupiter. Čiže používam systém domov celých znamení, každé znamenie je jeden dom, začína sa počítať od znamenia, v ktorom je ascendent. Čiže dajme tomu, že by sa Jules Verne pýtal na svojich priateľov, čiže by sme sa pozerali na 11. dom a pozreli by sme sa, či tam je nejaká planéta, ale nie je. Tým pádom by sme museli pozrieť na vládcu toho domu. A v Baranovi vládne Mars, čiže Mars symbolizuje jeho priateľov a jeho vzťahy s priateľmi. Ale vzhľadom na to, že Mars je škodca, tak by sme čakali aj možné problémy s priateľmi. Hlavne keď je Mars v 7. dome a 7. dom symbolizuje aj nepriateľstvo. Čiže by sme ho varovali pred tým, že by mohol mať nejakých priateľov, ktorí by sa otočili proti nemu a stali by sa jeho nepriateľmi. Okrem domu sa pozeráme aj na planétu, ktorá má všeobecný význam, ktorý sa vzťahuje na tú otázku. Dajme tomu, že sa niekto bude pýtať na partnerské vzťahy, tak primárne sa pozeráme na 7. dom, lebo to je dom partnerstva a manželstva. Ale sekundárne by sme sa pozerali aj na Venušu, pretože Venuša je planéta lásky, je to signifikátor tých partnerských vzťahov. A ako tretiu vec môžeme pridať arabský bod, ktorý sa vzťahuje na tú tému, čiže napríklad k téme partnerských vzťahov tu máme bod manželstva, čiže napríklad v horoskope Johnnyho Deppa bod manželstva je v 4. dome a vládca je Mars, čiže vlastne, ako sme hovorili, že ten Mars symbolizuje nejaké finančné spory, tak tu sa to potom prepája a viaže aj na partnerské vzťahy. Takže pri tých konkrétnych otázkach sa pozeráme na dom a jeho vládcu a na planety v tom dome, na tú planetu, čo je všeobecný signifikátor a na arabský bod, ktorý sa viaže k tej téme. Pokiaľ ide o arabské body, tak špeciálne miesto medzi nimi má bod šťastia, ktorý má skôr taký všeobecný význam. To znamená, že keď je bod šťastia dobre postavený, tak aj celkový osud toho človeka je oveľa lepší. A tiež ten dom, v ktorom sa nachádza bod šťastia, je obyčajne dôležitejší, že tým človek ako keby žije. Či napríklad v horoskope Bena Afflecka bod šťastia je v 10. dome, čo celkovo zlepšuje jeho osud, ale zároveň to ukazuje, že tá oblasť povolania je pre neho veľmi dôležitá. Týmto som naznačil, ako vykladať horoskop, a keby ste chceli ísť do jednotlivých tém hlbšie, tak na mojej stránke som pripravil videokurzy, ktoré sú zamerané na rôzne témy a idem tam do hĺbky v týchto témach, čiže si to pozrite a možno, že vás nejaký zaujme.